Je tu však aj väčší orech a to je teda riadna škrupina, to je iné jádro, to je šťáva, toto je vitamín a to je DJ. Prosím vás, jak pri svadbe platí, nešetrite na kuchárovi a na DJ-ovi. Neviem, kto už šetrí rozohnal zadarmo, je to DJ SKSK, čiže svadby, krsty, stúžkové kary. Problém tohoto človeka je, že neví, na ktorej z tých akcií je. To ja neviem, on je úplne iná galaxia. On neví, aký je rozdiel medzi Gaudeamus a Nostradamus. Tak aj tá stúžková bude vyzerať, keď o polnoci zhasne a vyhlási únos nevesty, sám unese matikárku, ktorá s týmto v živote vôbec nerátala. Aby sa to teda zachránilo, tak navrhne hádzanie kytice, teda čo pani učiteľka triedna sa veľmi rada zbaví, keď už kunčavta má svojho šerpu, Huang Benga, a kyticu ze stúžku Lučisa Ludmila rada hodí na parket. Tam vznikne teda veľká bitka, lebo niektoré vaše učiteľky sú staré dievky, teda to bude iná, to bude bitka, tam sa budú šklbať vlasy. Bude o seba šklbať. Je tu lipa, čo je znak slovanstva, čiže pani učiteľka slovenčinárka a okurka sa plazí tak, jak to je hlemíš, to je francúzštinárka, oni žerú slimáky. No a je tu aj dôvod, slovenčinárka a francúzštinárka si budú vybavovať na parkete účty okrem vyšklbaných vláskov, pretože tá francúzštinárka lezie slovenčinárke na nervy tým, že všetkých presvieča. Ezoterické krúžky ona presadzuje na škole a toho francúzštinárke zase vadí strašný pozitivizmus, že vylúčme zo slovenčiny slovo ne. Jaký negativizmus? Všetko nech ide, hej? Čiže jaký, že som nevrlý? Som vrlý, som bohý, som posedný, som motorný, som horázny. Ja som nemehlo. Ne, si mehlo. Čo to je za debilinu? No ale ona to tak vidí. Tento veľmi krásny fight bude chcieť troška zjemniť pán DJ SKSK, že pustí od Elanu skladbu Stužková, ale prepne mu to na zanedbaný sex, čím sa len pani Triedna bude so svojím šerpom týmto dvom dámam smiať. No celé toto je jedna veľká, jak to nazvať, tragifraška, pseudokomédia, kvadruplegia, ja neviem, jak to nazvať, povím tak. Táto vaša Stužková sa v pamäti navždy zachová.